Ahojte všetci, ja vás zdravím. Volám sa Romana, ale na YouTube vystupujem ako Edemy. Keďže sa celý život venujem krasokorčuľovaniu, najprv ako normálny športovec, teraz ako tréner a choreograf, tak som si povedala, že by nebolo od veci, kebyže natočím pre vás taký nejaký začiatočnícky krasokorčuliarsky kurz, ktorý by bol vlastne online. Keďže ide zima a krasokorčuľovanie, alebo teda všeobecne korčuľovanie je jeden zo zimných športov, tak si myslím, že sa vám to bude hodiť. Tento kurz berte ako taký základný, pretože pôjdem od úplných začiatkov a je myslím, že úplne samozrejme, že nemôže nahradiť reálny tréning. Skôr to budú pre vás také tipy a triky, ako začať s korčuľovaním, keď sa prvýkrát postavíte na ľadovú plochu, ale samozrejme naučíme sa aj nejaké prvky. No a do skecania a poďme teda na úplne prvú hodinu. Takže ako prvé by sme si mohli povedať také tri zásady, ktoré sú najdôležitejšie pri korčuľovaní. Prvou je to, že sa snažíme byť v kolenách, pretože nám to udržuje akúsi rovnováhu, zlepšuje nám to balans. Tiež je dobré mať spevnené centrum tela, ktoré máme tuto. Pomáhajú nám k tomu aj ruky, ktoré sú takým nejakým oporným bodom. A treťou zásadou je to, že nikdy nepozeráme dolu do ľadu, ale rovno pred seba. A dnes sa naučíme, čo urobiť ako prvé, keď vyjdeme prvýkrát na ľadovú plochu, plus sa naučíme postaviť. Možno vám to môže prísť vtipné, ale veľa ľudí to nevie. A tiež je to veľká pomôcka, možno skôr pre deti ako pre dospelých. Keď spadneme, najprv sa dáme do polohy na 4 ako mačka, potom položíme na ľad jednu korčuľu, podoprieme sa rukami o koleno, zaprieme sa a skúsime prisunúť druhú nohu. Druhé, čo sa naučíme, je to, čo spraviť s dieťaťom, keď ho máme prvýkrát na ľadovej ploche, prípadne čo urobiť sami so sebou. Ako prvé sa neučíme po ľade korčuľovať, ale paradoxne chodiť, aby sme si zvykli, že nohy od ľadovej plochy zdvíhame. Pri chôdzi je dôležité dbať na to, aby ste si dávali pozor, že zdvíhame hore kolena. Niekedy deťom hovorím, že dupeme do ľadu ako vojaci, aby naozaj boli nútení zdvihnúť tie kolena hore a získali tu takú nejakú úplne prvú stabilitu na ľade. Samozrejme, že neskôr sa naučíme klzať. Aby sme si zvykli na udržanie balansu, tak sa naučíme takého medveďa, čiže čím viacej prestupovať z nohy na nohu a prenášať váhu. Pri chôdzi ako medveď stojíme na široko a striedavo prenášame váhu z nohy na nohu. Keď sa cítime istejšie, pri chôdzi začneme nakláňať aj telo. Ruky v tejto divnej medvedej pozícii sú mi tiež akýmsi oporným bodom a deťom to pomáha parodovať medveďa. Dúfam, že sa vám tieto začiatky páčili. Ak áno, tak video zdieľajte, prípadne posunte niekomu, o kom si myslíte, že by tento online kurz mohol pomôcť, alebo koho by to zaujímalo. A my sa zase uvidíme niekedy inokedy, kde sa naučíte ďalšie prvky. Zatiaľ sa majte krásne a čau!